izby, utekaj. Ideme volať s Košicami. Poď sem. Poď. Tak ja idem do izby, aby ste sa mohli porozprávať. No a ty nechceš Lindu ani pozdraviť? Poď. No čaute. Ahoj. Zdravím vás z ďalekého východu. No, tak zase až taký ďalek nie je. Ako sa máte? Dobre, práve sme dojedli a ja sa idem hrať do izby. Len som ťa chcela pozdraviť. Ďakujem, Milka. Rada som ťa videla. A ja teba. Ahoj. Chýbaš mi. Aj vy mne. Ale už zajtra som u vás a budeme pár dní iba spolu. No už sa neviem dočkať. Ale už sa aj bojím okamihu, kedy zás odídeš. Aký si mala deň? Šialený. A ešte zďaleka ani neskončil. Ideme s mojimi novými spolužiakmi trošku von. Sú super. A, takže ty tam už máš nejakých nových kamošov? Hej, v ročníku máme samých skvelých ľudí. Zoznámim ťa potom, keď ma prídeš pozrieť, dobre? Dobre, tak to sa teším. Pozdraví. Jasné. Ja už musím bežať, dobre? Lebo čakajú ma, vieš, tak ja ti zajtra všetko porozprávam, dobre? No, dobre, tak. Dobre, tak ahoj, pa. Ahoj, ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim, Tomáš. Čakaj, ja hneď prídem. Pa. Ahoj, Danuša. Ahoj, Alica. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý, pán Horavec. Dobrý. Niečo nové s Lindou? Už sa v Košiciach zabývala? Ale áno, má sa fajn. Každý deň si voláme. Tá škola vyzerá byť super. Už sa tam zoznámila aj s nejakými novými ľuďmi. No, ja nepochybujem, že bude obľúbená. Linda je veľmi kamarátsky typ. A inak dneska príde. Na pár dní. Má tu ešte nejaké veci. Super. Tak potom jej môžete osobne odovzdať toto. Deti včera dostali taký spontánny nápad, že jej chcú napísať listy. Ale to je milé. Ďakujem. Niektoré majú len 3 slova, ale je to od nich veľmi pozorné. Myslím, že Linda bude dojatá. Odovzdám jej hneď ako príde. Ďakujem. A pozdravte ju. Od nás všetkých. Pozdravím, ale myslím, že sa tu rada zastaví. Tak fajn. Ja už musím ísť za deťmi. Jasné. Majte sa pekne. Dovidenia.